Peter, inšpirácia pre teba na budúci rok. Kto najlepšie zapali gumu? Kto najlepšie zapali gumu? Dobre? Ne, že top od. Kto najlepšie zapali gumu? Lebo my robíme najviac show. Chceš vidieť. Okay. Páni. To je ale panoráma. Ukážem vám jeden trik. No my. Nás mi úplne vypíšli. A co blesk DC? Peťo inak Harlekin bol krajší. To je mačka, hej? Thank you.
Zapal! Zapal! Ja ťa podr... Nagi! Pozri, pozri, jak mi spalil nohu ten kokot. Čo tebe? Spalil mi nohu. Chalani. Ja ťa podržím, ja som ťa držal aj včera, a nikto iný. Iba to láme kolena. Trošku. Znova, poď do toho. Podržite 300 kľúťak. No poď. Ideme na to? Zapal to a poď. Načiftím to. Ne, ty nejdeš. Načiftím to! Kokot, nechci ísť ešte, tam je to napísa bez zemu. Ešte? To je kokot. A teraz je to také niftuté, teraz stačíme dvaja, od jednoho okna od druhého okna.
Ešte som zvedel, čo sem došiel, by som plesku. Peter, mám ťa rád. Ja som opitý, ako rád. A vieš čo? Oheň. A toto, decko je tu s nami. No a decko je tu s nami. A počkaj. Peter je tu s nami. A komu sa nepáči, nech ide do piče. Mňa! Mne sa ide na parkovačka. A to je moje auto. A povedia mi, že to nejde. Ide to nejde. Ja sa za to vozím, ide to nejde. Podľa mňa to negumuje. Obručko. Podľa mňa to negumuje. Peťo! Rozúško! Rozúško! Rozlúčili.
Všetko. A furt je to vysoké. Pozri, aké to je vysoké. Daj svetla, svetla! Svetla! Že ňa! Svetla! Svetla! Predá žigulák a kúpi si golfa, aby ste vedeli. Stoj! Posledný pokus. Forsáš! Odpal to tu. Bude oheň. Tak jemne dáš oheň. No daj. Ešte nie zohriate na správny stupeň. Čo tu ide? Yeah!
Je to tam, je to tam, je to tam. Ale to vám nezagumuje. Tak to bylo lepší. Čalo sa celý od gumy zajebaný jak koko. Ja viem, ktorý. Ja viem, ktorý gol tu negumoval. Ja viem presne, ktorý gol tu negumoval. Ktorý gol tu negumoval. Vede 40.